Čaute všetci, vítam vás u nového videa z Piginy, ale dneska to nebude špeciálne, bude to dneska prvé storyčko, prvý ten príbehový diel, čo som vám minulé video sľuboval. Budem to striedať spolu s mojou peknou kreatívnou sériou za mňa. No a táto séria vás bude o tom príbehu, než o tom hraní. Môžeme tu a mám tu aj komandy. My samozrejme na dnešok ideme do houseu. A ideme všetko takto, pretože prečo nie? OK. Takže sme policajt. Well, toto je to miesto, kde bol Georgie Piggy naposledy videný. Čo to bol za zvuk? Takže sme uviaznutí. Jo. Ale nie, musím sa odtiaľto nejak dostať. To samozrejme musíme. No, sme tu uviaznutí. A my sa musíme zachrániť samozrejme pred zlou Piginou. Takže sa na to ideme vrhnúť. Ja mám color blind mod zapnutý, pretože som skúšal, že ako to bude vyzerať. Ale čo vám poviem, je to nič moc. S Bohom. Dobre, máme dôležitý kľúč a to je zelenkastý. Samozrejme Pigina takto po nás pôjde. Čo jo, je také na nič. Ale je to príbeh a takto to reálne asi by malo byť aj. Že akože v tej gamese, aby sme si rozumeli, chápeme sa. Dobre, toto zráčkujem. A idem to vložiť do horného poschodia. Je tam dám plank a potom zbehnem dole. Dobre. Ďalšiu dôležitú vec, pomoc. Takže položíme plank, obklúčkujem ju. Tak, plank je položený. Pigina rozmýšľala, čo je dosť pre mňa prekvapivé, pretože nevidel som, kedy Pigina rozmýšľala. Prečo som toto spravil? Ja som mohol ísť cez ventu. Čo nevadí, už som stala. Tak. Teraz odkiaľ príde? Jo, poďme tam. Tak ja si s ňou pobežkám, veď pohoda. Máme 7 minút, to je v pohode. Na to, aby sme utiekli. Red, blue. Ideme, skočíme dole, svarta jump. Boom. A ideme otvoriť to dolu. Čo je dôležité pre našu misiu, dá sa povedať. Že je to misia, ne? Tu nie je oranžový kľúč. Čo väčšinou býva. Takže nemáme tu moju obľúbenú... Nemáme tie moje obľúbené proporcie tej mapy. Že on to dal tvorca Minitoon, jo. To dal na random a ono je to teraz špatné trochu. Že ja si pamätám niečo iné, ale ono to tak ani není. Moc. Dobre. Vrátim sa inokedy. S Bohom. OK. Cool. Teraz ju môžem obísť, zoberiem kód, vložím ho tam. Úplne na pohodu. OK. Ja mám žltý kľúč, ktorý som našiel a neviem už kde, ale my potrebujeme ešte ten wrench, takže sa pre neho budeme musieť vrátiť.
Som si teraz spomenul, že musíme ešte ten wrench nejak použiť. Čo som to urobil, kamo? Veď som už to mohol vložiť. Ja trochu zmetkujem asi. Asi dosť, než trochu. A nie asi, ale určite. Prečo som išiel sem? Musím ísť hore. Ale verte mi, celkovo ten príbeh tej piginy potom bude zaujímavejší, takže tí, ktorí vedia, vedia. No poď sem, nebojím sa ťa. Čo tu je bahno, som si teraz všimol. Si sa rada rochní v bahne, keď je to prasa. Mňa trochu strachuje to, že my máme otvorené iba asi 2 veci z tých dverí a máme na to iba 5 minút už. No, to je trochu na nič, povieme si pravdu. Oh! OK, tak som zmenil názor. Máme to za pár minút. Tak. Hehe, boys and girls. Máme oranžový kľúč, ktorý položíme tam. No, to by sme mohli už dať, keď tak o tom premýšľam. Keď tak o tom premýšľam, tak by sme to aj dali, si myslím. No, ale musíme dosť akože improvizovať. Otvárať tie dvere na diaľku. No, máme to už, dámy a páni. Už to máme. V podstate, pretože zbraň nepotrebujeme úplne, chápete? Tak, máme zelené a teraz to chce ešte červené, máme biely kľúč, dúfam teda. A potom zoberieme kladivo, ktoré bolo tam hore a máme to všetko hotové. Na parádu Piggy nasraná bugla, čo na parádu není. Zase tam bugnutá pls. Tak prejde. Sakra, sakra, sakra. Let's go! Je to tam. To vynorené zo studne. To ešte dáme. Si myslím. Tak. Máme biely white kľúč, jak vidíte. Mimochodom tí, ktorí sú colorblind, že sú barvoslepí, tak môžete mi poďakovať, lebo som vám doprial takýto parádny zážitok z tej Gamesy. S Bohom. No, teraz zoberieme toto. Kladneme sem. Toto je zatvorené. Toto aj zostane, poprosím. No kde si, Pigina? No kde si? No tu si. Utekám ti. Yes! Čo to bolo za vec? Vyzeralo to strašne podobné, ale nikdy som nič také nevidel predtým. Nemení to nič na fakte, že ma to chcelo ublížiť, Musím získať nejakú pomoc z stanice. OK, takže to by bolo predevším všetko. My sme ale dostali i kojníky. S kojnami prichádzajú aj skiny. Takže mám dosť na to, aby som si kúpil memory. Ale chcem toho Dino Piggyho, poviem pravdu. Alebo Pandyho. Neviem, ťažko vybrať. Fúha, no. Keď sa tak na to spätne pozerám, tak vidím, že tí boti, ktorí boli vlastne v nejakých tých chapterách, sú úplne poprehadzovaní. Napríklad Skin Book 2, tak dobre, to som nič nepovedal, to sú poprehadzovaní takisto.
Jo, tak napíšte mi do komentárov, aký skin si mám kúpiť. No a my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ, čau čau.